Ahoj. Páči sa. Je krásna, ďakujem. Niekedy mám pocit, že sa všetko deje strašne potichu. Že aj tie najväčšie veci v mojom živote prídu bez varovania a odídu ešte skôr, než si ich stihnem uvedomiť. Ja som vždy bola ten typ človeka, čo si veci viac predstavuje, než naozaj žije. V hlave som mala príbehy, momenty a rozhovory. Všetko krajšie a jednoduchšie. A potom príde realita a zrazu nevieš, čo povedať. Stojíš tam a usmievaš sa. Aj keď by si mal povedať niečo dôležité. Poďme si sadnúť, bolia ma už nohy. Tam je múrik. Keď chceš, môžeme ísť tam. Ráno stávam väčšinou na poslednú chvíľu. Hľadám veci, ktoré som si večer pripravila a nestíham. Ale už som si zvykla. Je to celkom studené. Sadaj. Aspoň tu nemusíš stať, nebude ti zima.